Dobrý, stojí to tu celé za prd. Videli ste, akú bohovskú máme výberovú zostavu na nového prezidenta? Až ma z toho bolia hlodáky. Keď som to videl, od samej depresie som začal žrať mrkvu a až po šiestom kuse som si všimol, že sú to len sadrové atrapy z výkladu. Musíme si vždy vyberať spomedzi klientov geriatrie a obyvatelie Kurína. Nenájde sa niekto normálny, kto by mal mladú aspoň dušu. Nič v zlom, ale z tohto výberu nikoho poriadného nevyberiete. Jeden má Alzheimera, druhá má mimoriadne pružné názory, tretieho si pomýlite s teplým módnym návrhárom, štvrtý má zlatú hviezdu na čele aj s kosákom a kladivom. Preto vám teraz oficiálne oznamujem, že toto sa musí zmeniť. Naša krajina, vrátane kapustových polí a mrkvových sadov, potrebuje zmenu. V ľavom uchu cítim, že sa niečo chystá. To ešte len budete vyvalení.